Čo vedaj, koľko odpočíva, to máš 50 cm? 44. Však to musí byť na 11 pre Boháš! Však je to na 16. A dá sa to trafiť, ale ja to mám presne namierené, sa dá trafiť, dá. Čo sa dá trafiť? To sa dá trafiť! To sa dá trafiť! To sa dá trafiť!